že toto není scéna z hororu, ale práve ste videli, ako horda ľudí uniesla a útočila na jedného influencera. Influencer, o ktorom hovorím, je iShowSpeed, ktorý získal milióny sledovateľov kvôli jeho prehnaným reakciám. Ben, do you support Black Lives Matter? yes. Do you support LGBTQ? Každý, kto má minimálne 3 mozgové bunky, vie, že Speed je v skutočnosti múdry chalan a že tieto prehnané reakcie a celú jeho personu robí iba pre content. Ak si myslel, že Speed sa takto naozaj v skutočnosti chová, tak bohužiaľ TikTok brain od ťa dostal a už máš hladký mozog. Shimmy, shimmy, you shimmy ya, drink, swallow la la. Prirodzene táto persona priťahuje určité publikum a to sú prevažne malé deti alebo tínedžeri. Každopádne, čo sa na tomto klipe deje, ako sme sa tam dostali, aký je kontext za týmto klipom. Jeden zo Speedových obsahov sú IRL streamy, kde navštívi nejakú krajinu a chodí po meste, skúša rôzne jedlo a chodí na rôzne akcie. A tým, že je verejne známa osobnosť s neskutočnými číslami, tak je bežné, že ľudia sledujú stream, aby zistili, kde presne je a dojdú za ním odfotiť sa alebo ukázať sa na streame. Ale to sa prehrotilo 3. júla 2024, keď robil IRL stream v Norsku. Všetko začína normálne, tak ako vždy. We are here! We are here in Holland, Norway! Ale 20 sekúnd potom, čo Speed vystúpil z auta, áno, iba 20 sekúnd, už sa začali kopiť na neho fanúšikovia. No. I literally stepped foot in Norway for 10 seconds, bro. Nuh-uh. I literally stepped foot in Norway for 10 seconds, bro. 10 seconds, bro. 10 seconds. Let me enjoy Norway. Let me enjoy Norway. I stepped foot off for 10 seconds. God damn. What the Oh, hell no. What the fuck is going on? What the fuck is... I ain't even started Norway yet. A keď si myslel, že toto je zle, bude to len horšie. Speed išiel do obchodu kúpiť si pár norských suvenírov, slečna ho navigovala na druhé poschodie a keď sa vrátil dole, ho čakala scéna ako z hororu. Nah, this is bad, bro. What the fuck? I literally just started my stream, bro. Nah, Chad, this is bad. I'm about to go out there swinging, bro. What the fuck? Hey, there's so many people. What the fuck? Reálne, keby namiesto reálneho audia použijem Call of Duty Zombies efekty, je to úplne to isté. Shut the fuck up! Get back! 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 Speed bol uväznený v obchode, ale našťastie slečna ho pustila zadným vchodom, ale ani to nestačilo. Get your ass out of there! We running! Hey, stop! Yeah, we can't. I'm sorry, Speed. Oh my God, bro! Damn! Kámo, ty keď sa pozrieš na tie deti, to sa jak bez duše, mozog úplne spražený a nevie čo so sebou. To vyzerá tak strašne dystopicky. Pamätáte si tie Disney showky ako Hannah Montana alebo Jonas Brothers? Vždy tam boli scény, ako máš davy šialených fanúšikov, že ťa naháňajú až domov. A ty si povieš, že však to je prehnané, to je iba kvôli seriálu, nech je to viacej dramatické. To ľudia určite nie sú takí jebnutí. Žijeme v spoločnosti. You're trying to go down? Let it die it down. That's not dying. Bro. Stop! Calm down! Stop it, calm down! Hey. Stop! Calm down! Guys, Chill! calm down. Chill! I need to holler the fuck. What the fuck? Hey. He broke the fucking glass. It was him right there. He broke the fucking glass, bro. This fucking dude just... No, this dude just fucking broke it, bro. What the fuck is y'all doing, bro? Chill the fuck out. What the fuck? Dog.
This nigga just, bro. Potom, čo jeden z fanúšikov rozbil sklo, bolo na čase zavolať políciu. I'm calling the police. Chad, I'm so sorry, Chad. I'm genuinely sorry. Chad. Excuse me, I am a YouTuber and I have 25 million subs, and I am currently at this souvenir shop in Norway, and there is maybe around 1,000 to 2,000 people banging on door. Is just I need help to get out of this shop. Ale bohužiaľ Speed nedostal odpoveď, ktorú čakal. Chat, the police said they're not going to help me until I end my stream. So they want me to end my stream, but what they don't understand, that won't change nothing. They're already here. Even if I did in my stream, they already know that I'm in a shop currently, and they know that I'm trying to leave, and they know exactly where I'm at. A aby toho nebolo málo, tak Speed utrpel zranenie. I gotta at least do one sui in Norway. Let's do one sui. Chat, y'all ready for this? Oh, that was so fire! Oh, fuck! Shit! Oh, I think I just broke my ankle. Oh my God, I think I just broke my ankle. Dead ass. I don't even think I can fucking walk anymore. Bro, what the fuck? What is y'all doing? Fucking stop! The fuck is wrong with y'all? Potom, čo mu doktorka skontrolovala kotník, povedala, že musí ísť do nemocnice. Hey! I'm so sorry. It's okay. Oh, I'm so sorry. It's okay. We're positive Ottawa. We have to get you to the hospital to get an X-ray. You have a positive Ottawa. We palpate, but there's no need. I got a game tomorrow for the Euros. No problem. What's important is that we can get you an X-ray. Okay? This is going to... I gotta play with Ronaldo. What the fuck? We done? My foot. Wait, my shoes. What the fuck, nigga? My shoes. Get my shoes. Give me back! Stop! Come on, down! Ow! Get my hair! Počas toho, ako Speeda niesli do auta, niektorí na neho zaútočili a ťahali ho za vlasy a za oblečenie. Dokonca jeden fanúšik nastúpil k nemu dozadu do auta. Po tomto streame Speed povedal, že už sa nikdy do Norska nevráti. Je veľmi dobrý dôvod, prečo som chcel spraviť toto video. Ja momentálne nie som verejne známa osobnosť, ale párkrát sa mi podarilo vybuchnúť na sociálnych sieťach a viem, aké to je, keď ťa vonku spoznávajú ľudia. Z mojej skúsenosti 95% ľudí je dosť v pohode. Spoznajú ma, podáme si ruky, dáme fotku, kus pokecáme, všetko je super. Ale sú to aj veľmi nepríjemné situácie, napríklad keď som býval v Senci, tak som býval na jednej z tých hlavnejších ulic a podo mnou boli dve kaviarne. Neraz sa mi stalo, že som vyšiel a nejaké deti ma proste zbadali, ktoré sedeli v kaviarni a začali trieskať proste na okno. Alebo tesne predtým, kde som prišiel domov, tak som iba zozadu počul kroky proste, jak na mňa deti šprintujú, a potom keď sa zavreli vchodové dvere, tak iba som počul trieskanie na okno, alebo mi písali správy, že sme pod tvojou bytovkou, poď vonku. Ste pre mňa cudzí ľudia. To, že si pražil mozog na TikToku a zrazu som ti vyskočil, neznamená, že sme kamoši. Predstavte si, že ste v speedovej situácii. Že sme ľudia, musíme sa niekam dostať. Potrebujeme robiť aj základné veci, ako napríklad ísť si nakúpiť. Tiež som dostal také NPC správy, že čo si robil v Kauflande. No bratík, potrebujem jesť, aby som prežil. No čo asi? Môžeme sa pozrieť ešte aj na tento klip. Žaska. Šupaholik! Hej! Za váš fízli? Šupo! Ukaž zuby. Nic vám nedělám. Ukaž zuby. Ukaž zuby. Nic vám nedělám. Šopko. Kámo, keby mne toto typek spraví na ulici, tak do 5 sekúnd má rozjebaný mobil a hneď za tým aj Sanku, prisahám Bohu. O Shopaholic Adel alebo Fashion Adel všetci vieme svoje, ale jednoducho takto obťažovať niekoho na ulici není v pohode. Odstraň to, že je verejne známa osoba, je to čisté obťažovanie. A hlavne si predstav seba v tejto situácii. Predstav si, že ideš po ulici a zrazu typek takto vytiahne na teba mobil a takto začne. Začne ťa natáčať, aké by si bol zviera v zoo. Predstav si, že chceš ísť nakúpiť a stakne ťa horda ľudí v obchode. Predstav si, že ty si na tom mieste. Preto vás žiadam, nechovajte sa jak zvieratá. Toto je čisté NPC správ.
správanie. Ak sleduješ niekoho na internete a pošťastí sa ti ho stretnúť v realite, tak najprv sa ukľudni, chovaj sa ako človek, normálne príď za ním, čau, sledujem ťa tam a tam, nevadilo by ti, keby si dáme fotku, bum, hotovo. A garantujem ti, že väčšine ľudí to nebude vadiť, budú s tým v pohode, dáte fotku, pokecáte, všetko bude super. Ale to iba ak sa budeš chovať ako normálny človek. Ale ak budeš trieskať na okno, alebo šprintovať s nami, alebo si nás natáčať z diaľky jak zvieratá, alebo nebodaj ešte, že prídeš takto a budeš natáčať s mobilom, mne pred ksichtom, tak ver mi, že odídeš veľmi sklamaný. Moje posledné myšlienky na túto situáciu. Ľudia sú zvieratá, žijeme v spoločnosti. Matrix bol dokumentárny film. Ďakujem, že ste si pozreli celé video do konca a čaute.